Non ho preso il tatto. Dobre, teraz to pustí kamarát. Vy tu máte celý stôl urobený najmä. Dajte nás ešte nadpojíme, počkajte. Nie, vydržte. Vydržte, nadpájame sa. Máme dosť kúzov. Tí, čo majú sa nadpájame. Dobre, ideme ďalší. Máme. Ja môžem nadpojiť to. Dobre, a teraz máme koniec, máme tu. Poďme nadpojiť. Nemáme korbáč. Ale máme. Možno tá sa môže dávať nadpájať. Nemusíte mi týmto to môžem spojiť.